Druhý polrok 2018 se nesol v znamení spomienok na významné udalosti tzv. Osmičkových rokov. Pri renovovaných a vyčistených pamätníkoch sme si pripomenuli meru 8 roky, koniec prvej svetovej vojny a vznik prvej Československej republiky. Okrem toho bol rok 2018 aj volebný. 10. novembra sa na celom Slovensku konali komunálne voľby, v ktorých si Seničania zvolili nového primátora Martina Džadžovského. Čo ešte priniesla druhá polovica roka 2018, uvidíte v nasledujúcom zostrihu. €250 000 z miliónového úveru investovalo mesto do rekonštrukcie vstupných schodov a strechy Domu kultúry. Strecha zatekala a schody boli v havarijnom stave. Mesto Senica zrekonštruovalo aj Dom smútku na Cintoríne v Čáčove. Rekonštrukcia stála €63 000 a po 45 rokoch od postavenia Domu smútku už bola naozaj nutná. Novinkou na Cintoríne v Čáčove je aj tabuľa informujúca o hrobových miestach umiestnená na plote Cintorína. Mesto Senica podpísalo s technickými službami dodatok o zmluve o prevádzkovaní kompostárne na ďalších 5 rokov. Seničania tu môžu biologický odpad zo svojich záhrad priviesť a pripravený kompost si zadarmo odviesť. Lekárska služba prvej pomoci sa od 1. júla zmenila na ambulantnú pohotovostnú službu. Tá už nie je nepretržitá počas celej noci, ale len do večera do 10. Lekári nechodia k pacientom domov a nerobia ani obliadky mŕtvych. Žatevné práce v lani začali nezvyčajne skoro. Nosnou plodinou poľnohospodárskeho družstva Senica sú husto siate obiloviny, ktoré pestujú na výmere 4101 hektárov. S úrodou boli napriek suchám veľmi spokojní a u všetkých komodít dosiahli vynikajúce kvalitatívne parametre. Po troch rokoch bola opäť otvorená letná sezóna na Kunovskej priehrade. Príjemné počasie prilákalo návštevníkov až na pláž, kde je nielen nový piesok, ale aj 40 ležadiel s 11 exotickými slnečníkmi. Počas leta zachádzal až na Kunovskú priehradu aj autobus mestskej hromadnej dopravy, ale kúpať sa tu v lani ešte nedalo. Príjemným spestrením leta v Senici boli nedeľné kultúrne večery na námestí Oslobodenia. Ponúkli rôzne hudobné žánre v podaní domácich i cezpoľných interpretov. Mestské tábory sú v Senici veľmi obľúbené. Tábory s dennou dochádzkou počas letných mesiacov zorganizovali zabehnuté organizácie ako Centrum voľného času Stonožka či Združenie salesianskej mládeže Domka, ale aj Sports Fan Academy a poprvýkrát i občianske združenie Volum Art. Všetky turnusy boli obsadené. Obľúbený Štramák Fest ponúkal zlatý mok od 13 minipivovarov, najmä zo západného Slovenska. Návštevníci mohli ochutnať overené, ale aj nové chute a k tomu dobrú hudbu. Dobré jedlo, pitie, tuliváky, deky a hudba. Pohodovú atmosféru zaviedli v Senickom parku majstri kulinárstva z Bystra Kúľňa a samozrejme ľudia, ktorí tam pravidelne počas letných podvečerov piknikovali. Vlani v marci odstránilo mesto poškodenú lávku cez teplicu pri kúpalisku. Tá bola v auguste nahradená nepoužívanou lávkou, ktorú zrekonštruovali. Prudké jarné dažde zapríčiňovali záplavy na Komenského ulici, ktoré spôsobovali škody na majetku druhej základnej školy. Aby sa tomu zamedzilo, mesto tu zrealizovalo protipovodňové opatrenia. Firma Polyfol Group predstavila svoj projekt na spracovanie komunálnej fólie. Fabrika by mala stať v priemyselnom parku a jej výstavba by mala začať na jar 2019. Počas kunovských hodov bolo v areáli spoločenského domu otvorené nové detské ihrisko. Cena tejto hernej zostavy bola 7 000 €. Počas štvrtej nočnej senice pribudli na záhoráckej stene slávy dve ozubené kolieska pre básnika Pavla Stanislava a hokejistu Žigmunda Pálfiho. Večerom sprevádzal orchester dobrovoľného hasičského zboru mesta Pultusk. Kultúrne leto v našom meste vyvrcholilo senickým senobraním. Pripravený bol jarmok, súťaže pre deti, ale aj hudobný program. Na futbalovom ihrisku v Kunove pripravil Svetozár Štefeček v spolupráci s barom Hetrik zaujímavú astronomickú prezentáciu, počas ktorej sme pozorovali aktuálne dianie na oblohe. Druhý ročník Holidayland festivalu na letisku bol o jeden deň dlhší a návštevníkom ponúkol viac hudby a zábavy ako predtým. V Senici sa vďaka nemu rozbieha tradícia väčšieho hudobného festivalu. Ľudmila Bojanovská sa venuje netradičnej záľube, vyrába tzv. Ribbon bábiky, ktoré vyzerajú ako živé deti. Za svoju prácu získala aj niekoľko ocenení. Záhorácka výstava Hydiny, Králikov a Holubov má za sebou 41. ročník. Organizátori s ním neboli veľmi spokojní, pretože zaznamenali slabšiu účasť vystavujúcich. Tá bola spôsobená zmenou dlhoročného termínu výstavy z polovice na koniec augusta.
Na tradičný dostihový deň v Čáčove vlani prišlo 1809 platiacich divákov. Na programe bolo 5 rovinových zápolení a jedny prekážkové preteky, ale aj zaujímavý sprievodný program. 13. ročník behu vďaky prilákal všetky vekové kategórie. V hlavných pretekoch štartovalo 67 bežcov a víťazom sa stal Jakub Valachovič, ktorý hviezdi aj na silvestrovských behoch. Členovia klubu nepočujúcich Senice si už po 22. krát zahrali tenisový turnaj o pohár primátora mesta. Ten si napokon odniesol David Hanudal. 3. septembra sa otvorili brány 4 základných škôl v Senici, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Starších žiakov, ale najmä nových prvákov čakali vyupratované triedy, zrekonštruované školy a usmiaté učiteľky. Otázku, kam pláva slovenské školstvo, si položila občianska iniciatíva Kvalitné školstvo a vytvorila projekt, ktorého symbolom sú lodičky s odkazom od žiakov pre ministerstvo školstva. Do projektu sa zapojila aj základná škola na Sadovej ulici. 3. septembra nastúpilo 94 detí, 8 učiteľiek a ďalší nepedagogickí zamestnanci do zrekonštruovanej a zateplenej materskej školy na ulici Janka Kráľa. Dielo sa podarilo zrealizovať počas letných prázdnin a mesto do materskej školy investovalo 150 000 eur z vlastného rozpočtu. Vlastník rozostavaného bytového domu Fontána na Robotníckej ulici chcel vybudovať na zelenej ploche vo vnútrobloku 18 miestne parkovisko. Mestským poslancom sa táto alternatíva nepáčila a prenájom pozemku vo výmere 659 m štvorcových mu neschválili. Na základnej škole na ulici Viliama Paulinyho Tóta dali opäť do užívania zrekonštruované hokejbalové ihrisko. Oprava ihriska nezaťažila finančný rozpočet mesta ani školy, keďže sa riešila formou reklamácie. Primátor Senice Branislav Grim prijal v obradnej sieni mestského úradu asi 50 dobrovoľníkov, združených do 3 dobrovoľníckych organizácií – Domka, Senica 2.0 a Študentský parlament. Mnohí z dobrovoľníkov sa už po 8. krát zapojili do Senického týždňa dobrovoľníctva. Novinkou bola aktivita vláčikom po Európe pre žiakov základných škôl a súťaž Kto je rýchlejší. Cieľom bolo ukázať, že auto nie je v Senici vždy najrýchlejším dopravným prostriedkom. Celý september bola z dôvodu pravidelnej odstávky mimo prevádzky mestská plaváreň. Počas nej sa podarilo vymeniť aj asfaltovú plochu pred vstupom na plaváreň a zrekonštruovať nevyhovujúce hygienické priestory v saune. 6. stretnutie kolonkárov začalo tak ako vždy prechádzkou po kolónii. Prehliadku miest, kde sa narodili a možno zaspomínať si na krásne chvíle spojené s ich detstvom si nenechalo újsť až 77 účastníkov. Pôvodní kolonkári sa rozhodli zachovať starú kolóniu pre budúce generácie prostredníctvom knihy Fenomén kolónia autorky Ľubice Krištofovej. Netradičný koncert zaznel v evanjelickom kostole v Senici. V rámci turné po 11 krajinách Európy sa v Senici zastavili žiaci z hudobnej školy z Wesley College z austrálskeho mesta Melbourne. Mladí Seničania sa snažili priniesť viac života do Senického parku. Po piknikových večeroch a discgolfových stredách tu Tomáš Pokorný z Nedbám Events zorganizoval hudobný večer. Centrum voľného času Stonožka sa každý rok snaží rozširovať ponuku voľnočasových aktivít. V tomto školskom roku sa im podarilo otvoriť folklórny krúžok a vedie ho mladá trenérka Katka Danišová. Veterná smršť, ktorá sa koncom septembra prehnala aj Senicou, vyvrátila starú lipu na cintoríne a zlomila topol vo dvore spojenej školy. Profesionálni hasiči ho museli z bezpečnostných dôvodov odstrániť. Zo svetového pohára v Disco Dance v Ústí nad Labem si tanečná skupina Sony priniesla 7 pohárov. Solistka Laura Hečková si vytancovala striebro a juniori vo formáciách zlato. Náhody sprístupnili v Čáčovskom mlyne 2 výstavy. Vonkajšia bola venovaná histórii čáčovského futbalu a vo vnútri mlyna svoje drotárske umenie predstavil čáčovský rodák Ľubomír Zburín. Známy gynekológ a hudobník v jednom Robo Černiak predstavil svoje prvé CD Ľahkým krokom, na ktorom je 15 piesní z jeho vlastnej tvorby. Poliklinika Senica má novú riaditeľku. Je ňou Eva Volková, ktorá dostala 5 zo 7 možných hlasov od členov správnej rady. Cyklokoridory, vyznačené zelenými pásmi na najfrekventovanejšom úseku cesty v Kunove, prepojili cyklotrasu. Vďaka nim tu bude pohyb pre cyklistov a chodcov bezpečnejší. Vodiči aut musia dbať na zvýšenú opatrnosť. Po rekonštrukcii opotrebovaného výťahu v zariadení sociálnych služieb sa začiatkom roka 2019 začne s výstavbou druhého výťahu z vonkajšej strany budovy.
Rekreačné služby zrekonštruovali hygienické priestory sauny, sprchy, toalety a miestnosť pre maséra. Preinvestovali tu viac ako 15 000 eur. Primátor mesta Branislav Grim prijal 7 osobností, ktoré sú svojím aktívnym životom príkladom aj pre ostatných. Hoci pracujú v rôznych oblastiach, spája ich pracovitosť, usilovnosť a talent. Priestor klubu športovej kinológie na Štefaníkovej ulici prešiel renováciou. Areál bol vyčistený a pribudli výcvikové náradia pre psov. Cvičiť svojho psa sem v určených hodinách môže aj verejnosť. Gymnázium Ladislava Novomestského oslavilo 70 rokov od svojho vzniku. Ku guľatému jubileu pripravili študenti spolu s pedagógmi slávnostnú akadémiu v Dome kultúry. Trnavský župan Jozef Vyskupič ocenil významné osobnosti a kolektívy Trnavského samosprávneho kraja, medzi inými aj obchodnú akadémiu v Senici. Ocenenie prebrala riaditeľka školy Miroslava Príkopová. Meru 8 roky sme v Senici oslavili veľkolepo. Najprv akadémiou v Dome kultúry, potom spomienkovou slávnosťou pri renovovanom pamätníku popravených 1848 na Horných Súrovinách a oslavy sme zakončili výstavou v Záhorskom osvetovom stredisku. V Čáčove sme si pripomenuli osu čáčovského richtára Martina Bartoňa, ktorý bol popravený na Horných Súrovinách v roku 1848. Amatérski herci v divadelnom pásme stvárnili posledné dni života tohto čáčovského martýra. V lani v októbri sme slávili aj sté výročie vzniku prvej Československej republiky pri novom pamätníku, ktorý bol k tomuto výročiu odhalený v parku vedľa základnej umeleckej školy. Aj pri pamätníkoch v Kunove a Čáčove sme si pripomenuli toto významné výročie v histórii nášho štátu. Materské centrum Stonožkine Slnečka existuje už 15 rokov. K tomuto jubileu darovali mamičky centru rôzne hračky, s ktorými sa budú hrať všetky deti, ktoré centrum navštívia. 12. ročníka Medzinárodného festivalu zborového spevu sa zúčastnilo 6 zborov zo Slovenska, Česka a Chorvátska. Domáci spevácky zbor Kantilena tu pokrstil svoje v poradí 3. CD. Redaktorka TV SEN Miroslava Otrisalová získala prvé miesto za reportáž Lekári bez bieleho plášťa v novinárskej súťaži KROK 2017 v kategórii televíznych príspevkov. V printových médiách sa darilo šéfredaktorke mesačníka Naša Senica Viere Baroškovej. Tanečná skupina Sony má za sebou svoj 28. tanečný koncert. Tentoraz sa tancovalo na slovenskú tému s názvom Od Tatier k Dunaju. Už po 16. krát sa stretli klienti zariadení sociálnych služieb okresov Senica a Skalica na benefičnom koncerte v Dome kultúry, aby divákov potešili svojimi vystúpeniami. Do čitateľskej ankety Kniha Záhoria 2017 sa prihlásilo 55 publikácií. Knihou Záhoria sa stala monografia Tradičný odev Záhoria od Mojmíra Benžu s počtom hlasov 135. Nezisková organizácia Luxor aj v lani pripravila svoje tradičné októbrové podujatia. Na letisku sa po oblohe premávali šarkany rôznych rozmerov a druhov na šarkaniáde a zaujímavo vyrezávané dyne ozdobovali na večeri svietiacich dyň ihrisko Luxor. Rekordná úroda ovocia a zeleniny potešila záhradkárov. Na výstave Plody Záhoria 2018 bolo vystavených až 390 vzoriek, z toho 247 jablok, 63 hrušiek a 42 vzoriek zeleniny. Základná organizácia Slovenského zväzu chovateľov Senica oslavila 70. výročie svojho založenia. V reštaurácii Boston si jeho členovia zaspomínali na začiatky organizovaného chovateľstva v Senici, ale prebrali aj jeho budúcnosť. Posledný krát v končiacom sa volebnom období zasadlo mestské zastupiteľstvo 6. novembra. Poslanec Jan Hurban na zastupiteľstve spochybnil výberové konanie na post riaditeľa polikliniky a žiadal o opakovanie výberového konania. Dozorná rada polikliniky nezistila právne pochybenie a správna rada svoje pôvodné rozhodnutie potvrdila. Od 1. januára je riaditeľkou polikliniky Eva Volková. S poslaneckým zborom sa rozlúčila aj dlhoročná poslankyňa za Čáčov Emília Wagnerová, ktorá sa rozhodla po 28 rokoch s poslaneckou prácou skončiť. 10. novembra sme si v komunálnych voľbách volili nové vedenie mesta. O post primátora sa v Senici uchádzalo až 9 kandidátov, čo je najviac v novodobej histórii. K volebným urnám prišlo 38% oprávnených voličov a zvolili si zmenu. Najviac hlasov 32,4% získal 35-ročný advokát Martin Žačovský. V mestskom zastupiteľstve s vekovým priemerom 42 rokov je 12 nových poslancov, 13 dôveru voličov obhájili.
Mestské zastupiteľstvo schválilo nové všeobecne záväzné nariadenie, ktoré určuje, že pyrotechnické výrobky môžu občania na celom území mesta používať len 2 dni v roku, 31. decembra a 1. januára. Podľa novely zákona o veterinárnej starostlivosti zvieranie je vec a odchyt túľavých zvierat môžu vykonávať iba osoby, ktoré absolvovali školenie o odchyte zvierat. Pracovníci útulku a mestskej polície ho budú absolvovať až v roku 2019, dovtedy môžu zviera, ktoré ohrozuje ľudí, odchytiť. Na 16. ročníku Dňa študentstva na Radnici si diplom a medailu prevzalo 17 študentov zo všetkých 4 stredných škôl v meste, jedna členka študentského parlamentu a poslucháč Vysokej školy v Brne Miroslav Chalko, ktorý získal historicky prvú medailu z Medzinárodnej olympiády zručnosti Euroskill. 25 stredných škôl, 13 zamestnávateľov a deviataci z 15 základných škôl z celého regiónu sa stretli v Senickom dome kultúry na burze informácií a prezentácií stredných škôl. Úrad práce sem pozval aj dlhodobo nezamestnaných a mladých ľudí bez práce, ktorých majú aktuálne v evidencii. Lampionový sprievod symbolizujúci Martinské svetlo sa vybral od davu až na námestie Oslobodenia už po 10. krát. Súčasťou Martinského svetlonosenia bývalo aj hromadné vypustenie balónikov. Ale keďže plastový odpad čoraz viac zaťažuje naše životné prostredie, organizátori od toho upustili. Pokračovateľom výroby umelého hodvábu v Senici je firma Kordárna Plus. Proces výroby polyesterového technického vlákna, určeného do pneumatík a dopravníkových pásov, sprístupnili v rámci Dňa otvorených dverí aj verejnosti. Územný spolok Slovenského Červeného kríža v Senici ocenil asi 300 mnohonásobných darcov krvi z okresov Senica, Skalice a Myjava. Za bronzovú janskú plaketu museli vzácnu tekutinu darovať minimálne 10 krát a za kňazovickú medailu 10-násobne viac. Daruj a budeš obdarovaný, to bola hlavná myšlienka zóny bez peňazí na základnej škole na ulici Viliama Paulínyho Tóta. Školské lavice boli plné oblečenia, topánok, knížiek, hračiek i potrieb do domácnosti. Absolventka Senického gymnázia Janka Švrčková, aktuálne študentka obecnej fyziky na Karlovej univerzite v Prahe, priniesla zlatú medailu z Medzinárodnej astronomickej olympiády v Číne. Medzi gratulantmi v jej rodnom Sobotišti bol i vedúci astronomického krúžku Svetozar Štefeček. 11. ročník Senickej divadelnej horúčky bol bez premiéry Záhoráckeho divadla. V Senici sa predstavilo 6 ochotníckych divadiel a jedno profesionálne z Prahy. Akordeonový súbor pri základnej umeleckej škole pod vedením Anny Rískovej výborne reprezentoval naše mesto na Medzinárodnom akordeonovom festivale v Prahe. Získali tu strieborné pásmo. Mladému Seničanovi Adrianovi Kryšákovi učarovala káva. Nielenže ju pije, ale s ňou pracuje a píše o nej. Príručka, ako urobiť dobrú kávu, sa volá Need for Espresso Underground. Futbalový klub Senica dostal účelovú dotáciu od Slovenského futbalového zväzu vo výške 200 000 eur. Rozhodli sa ju využiť na rekonštrukciu šatní pre mládež pri ihrisku s umelou trávou. Mestské zastupiteľstvo v novom zložení začalo pracovať od 6. decembra 2018. Primátor Senice Martin Žadžovský na ustanovujúcom zasadnutí mestského zastupiteľstva predstavil svojho zástupcu Filipa Lackoviča. Prvých 6 polopodzemných kontajnerov s objemom 3 až 5 kubíkov bolo v Senici zapustených vo vnútrobloku na ulici Janka Kráľa. Postupne budú pribúdať v celom meste. Základná škola s materskou školou na Mudrochovej ulici a stredná odborná škola slávili v uplynulom roku okrúhle výročia. Základná škola si pripomenula 30 rokov svojho založenia a stredná odborná škola oslávila 70. Šašo, Fifu a Vierka majú nové interaktívne divadielko s názvom Stratená zima. Hravou formou sa v ňom deti zblížia s ekologickými problémami a ochranou prírody. Vianočnú dedinu sme otvorili týždeň pred Vianocami. Tradične tu nechýbali stánky s občerstvením či ľudovo-umeleckými výrobkami. Vianočnú atmosféru dotvárali vystúpenia detí z materských a základných škôl či hudobné skupiny. Bývalý hokejový reprezentant Jan Lašák potešil na Mikuláša 2 mladých brankárov. Daroval im kompletné brankárske výstroje v hodnote 750 eur. Základná umelecká škola v Senici, Základná umelecká škola v Hodoníne a Hodonínske gymnázium spojili sily a spoločne sa predstavili vo veľkom vianočnom predstavení podľa Jakuba Jana Rybu Česká mše vánoční. Obľúbenými vianočnými podujatiami sú tanečné koncerty v Dome kultúry. V zaujímavých tanečných choreografiách sa tu predstavili žiaci Anny Antálkovej, Jindry Šénovej a Martiny Gašparovej.
Aj Mestský spevácky zbor Kantiléna pripravil svoj tradičný vianočný koncert v Dome kultúry. Pozvanie prijali akordeónový orchester Melódia zo Senickej základnej umeleckej školy, folklórny súbor Malučka a Nivnička z Nivnice a bratislavský Polis Brass Quintet. Rok 2018 bol bohatý na športové úspechy a zaujímavé podujatia v jednotlivých kultúrnych inštitúciách v našom meste. Záhorská galéria Jána Mudrocha pripravila 6 výstav profesionálnych výtvarníkov. Výstavný rok tu otvoril bratislavský výtvarník Martin Kellenberger, pokračoval rodák z Užhorodu Nikolaj Feďkovič a nasledovalo tajomné a zábavné laboratórium Elišky Ševčíkovej a Andreji Demek. Svoje diela tu prezentovala aj senická rodáčka Lídia Štolcová, prešli sme sa rastlinným labyrintom Martina Zálešáka a výtvarnými prácami Karola Molnára sme si pripomenuli sté výročie vzniku prvej Československej republiky, ale aj 25. výročie vzniku samostatného Slovenska. Týmto výročiam bol v galerii venovaný aj predvianočný koncert Československého komorného dua v zložení huslistu Pavla Burdycha a klavíristky Zuzany Berešovej. Záhorské osvetové stredisko otvorilo rok 2018 tradičnými súťažnými výstavami Výtvarná Senica a Náhliková Senica. Dozimetristka a sprievodkynia v černobylskej zóne Michaela Bušovská nám porozprávala o atomovej elektrárni v Černobile. Nechýbali ani tradičné podujatia Záhorského osvetového strediska ako Senické zrkadielko Anky Gamanovej, Senická divadelná jar, Deň zeme, či výtvarné súťaže Odpadáčik alebo Čaro zimy. Svoje diela tu predstavil napríklad aj rodák z moravského svätého Jána Jozef Chrena. Milovníkov folklóru určite potešila výstava Ľudový odev na Záhorí. V základnej umeleckej škole sa ako prvý začiatkom minulého roka predstavili na výstave jej bývalí absolventi Tomáš Bilka a Derka Otrísalová. Do Senického zlatého jablčka sa zapojilo 400 detí. Ich výtvarné diela hodnotil aj akademický maliar Marian Komáček, ktorého práce mohli návštevníci Senickej zúšky vidieť tiež vystavené. Na výstavách v základnej umeleckej škole nechýbala ani tvorba dospelých študentov výtvarného odboru, predstavili sa tu aj výtvarníci z družobného poľského mesta Pultusk, videli sme však aj návraty za námetom do Veľkých Pavlovíc či tri zastavenia. Okrem toho mladí klavíristi medzi sebou súťažili na klavírnej senici. Tenisový klub Senica v Lani prešiel významnými medzníkmi. Po 42 rokoch ukončil činnosť v jeho výbore zakladateľ, dlhoročný predseda a tréner Jan Paška. Po prvý raz v histórii klubu prihlásil tenisový klub do súťaží 8 mládežníckych družstiev a prvý raz aj družstvo detí do 8 rokov. Okrem turnajov mladších a starších žiakov zorganizoval tenisový klub po štvrtýkrát turnaj Senica Open. Výborné výsledky dosahovali počas celého roka Ema Bolebruchová, Slávka Mihálová a Matej Krahulec, ktorý sa v kategórii detí do 10 rokov prebojoval do absolútnej slovenskej špičky. Rok 2018 priniesol veľké zmeny v senickom futbale. Od januára do klubu vstúpil venezuelský investor a finančná situácia sa stabilizovala. Dospelí bojovali o existenciu v najvyššej súťaži a účasť pre ďalšiu sezónu si zabezpečili až baráži, keď zdolali Skalicu. Od leta sa Venezuelčania stali majiteľmi futbalového klubu a do A-tímu prišlo veľké množstvo legionárov. Najmä začiatok jesenej časti bol poznačený nezohratosťou. V druhej polovici získali Seničania aj potrebné body a po skončení jesene obsadili 11. miesto. Reprezentanti karate klubu Hankokaj Senica štartovali na najvýznamnejších turnajoch po celej Európe i vo svete. Na základe dosiahnutých úspechov na slovenských aj medzinárodných súťažiach boli do slovenskej reprezentácie pre rok 2018 zaradení dvaja pretekári Hanko Kaj, Alžbeta Ovečková a Martin Kopáč. Okrem toho bola Alžbeta zaradená aj do top týmu slovenského karate, kde sa najlepší karatisti snažia vypojovať si účasť na olympiáde v Tokiu v roku 2020. Karatistické úspechy si na svoje konto pripísali aj mladšie ročníky Hanko Kaj, napríklad Adela Sadloňová, Kristýna Zríniová, Lenka a Zuzana Kopáčové, Patrik Sprušanský či Samuel Otrubčák. Stolnotenisový klub Bicentrum Senica hrá 4. krajskú ligu a 1. okresnú 5. ligu. Po jesennej časti sú v 4. lige na 5. mieste, na víťaza strácajú 8 bodov. V jarnej časti by si chceli vybojovať 2. alebo 3. miesto. V ďalšej sezóne chcú zabojovať o postup do 3. ligy. Hráčskú základňu tvorí 47 hráčov, pričom súťažne hrajú 14. Senické hádzanárky sa po 2 rokoch vrátili znovu do súťaže plné síl. V jesennej časti 2. ligy neprehrali ani jeden zápas. V prestávke medzi jesenou a jarnou časťou budú naplno trénovať, aby sa pokúsili prebojovať do prvej ligy.
Rok 2018 považuje volejbalová mládež Senica za úspešný. Družstvo žien, ktoré bolo prihlásené do prvej ligy Západ, skončilo na 6. mieste s počtom bodov 44. Juniorky si vybojovali postup z druhej do prvej ligy. V kategórii starších žiačok má volejbalový klub dva týmy. Družstvu A sa darilo najviac, kedy v základnej časti súťaže neprehralo. Ačko sa stalo víťazom skupiny Západ a zabezpečilo si účasť na finálovom turnaji o majstra Slovenska v Žiline. Vo finále sa stretli so Spišskou Novou Vsou, ktorú porazili a stali sa majsterkami Slovenskej republiky. Siloví trojbojári pod vedením trénera Mariana Béra aj v lani zaznamenali významné úspechy. Darilo sa najmä Šimonovi Ožvoldíkovi, Adriánovi Ponechalovi, Adamovi Búranovi či Jozefovi Ružičkovi. Okrem toho získala Monika Gavorníková zaujímavé ocenenie za svoje výsledky za rok 2017, kedy obhájila titul majsterky Európy v tlaku na lavičke. Aj senické plavecké kluby Aqua a Záhorák majú za sebou úspešný rok. Plavci oboch tímov sa zúčastnili množstva súťaží, z ktorých prišli ovenčení medailami. Za plavecký klub Aqua to boli napríklad Sofia Babincová, Samuel Semánko, Matias Ivánek či Michaela Orgoňová a v lani si prvýkrát účasť na vrcholnom podujatí vyplával Jaroslav Bartoš. Z plaveckého klubu Záhorák hviezdili na súťažiach Nina Pipíšková a Nina Jankovýchová, ale aj Aneta Bíliková, Michal Serdahéli, Samuel Žúrek či Karin Vašíčková. V cykle Oprášené filmy 2018 sme sa prechádzali senickými ulicami. Zaznamenali sme ich zmenu a vývin, no divákom sme priblížili aj ako kedysi vyzerali výstavy drobnochovateľov a psov, Medzinárodný deň žien či koniec školského roka v Čáčove.